oplatí, že Raňák zarobí viac v Dyname jak 2 útoky. Čo chcete sa? Tu môže hrať aj mladý Pačák, ty Karol, a mohol by hrať aj Picek. Picek je výborný hokejista. Mali zavaliť a by stáli pár korún a oni kúpia v Čech, treba vítezané. V Litomezicách plním mineráky. Sajfiš, sme prdeli za rival kapitán. Takúto party som dokázal urobiť ja a mám pocit, že ty dokážeš spraviť oveľa lepšiu party, takže si sa mohol zapojiť do súťaže a zorganizovať takú party, lebo u mňa naozaj bolo poriadne hokejové. Sa ukáž.